Vítam vás pri ďalšom videu z našho pravidelného magazínu a tentokrát máme pre vás recenziu alebo také predstavenie absolútnej novinky, ktorá sa volá Canon EOS RP. Ako isto viete, dneska ráno pár minút dozadu Canon oficiálne predstavil ich nový mirrorlessový fotoaparát, ktorý sa volá Canon EOS RP. My máme to šťastie, že ho sme ho dostali trošku dopredu, takže už niekoľko hodín sa sme sa s ním hrali, skúšali sme si niečo náfotiť, ako reaguje, ako sa s ním pracuje. A pripravili sme si teda pre vás takéto neoficiálne predstavenie tohto krásneho modelu. prvá vec, čo by som vám teda chcel povedať, ako isto si môžete všimnúť, ten fotoaparát je trošku menší, trošku skresaný. pre mňa veľkým prekvapením zmizol ten slider, alebo jak to oni volali, taký ten bar. A veľké prekvapenie pre mňa, vrátili sa späť ku klasickému voliču, čo bolo pre mňa ešte väčšie prekvapenie, keďže ten LED-kový, teda ten displej, ktorý tam dali na tú EOS sa mi naozaj strašne páčil. A v zásade to je také tie najväčšie predstavenia a najväčšie zmeny, ktoré si môžete všimnúť vonku. Keď sa pozrieme dovnútra, už je to tam trošku zase iné. A poďme si pozrieť tie špecifikácie, určite si všetci už čítali, ale ja ich pre istotu zopakujem. Fotoaparát má čip, ktorý má 26 megapixelov, čo si myslím, že v dnešnej dobe je absolútne, absolútne postačujúce. Čo sa týka maximálneho ISA pre fotografov, je tam maximálne ISO na hodnote 40 tisíc, čo si myslím, že je super záležitosť, bohate postačuje na akúkoľvek prax čo sme tu my pár hodín s tým fotoaparátom niečo skúšali, tak zatiaľ sme si nevšimli, že by nejak extrémne zranil, ale dáme mu ešte zaťažový test, to znamená o pár dní prídeme s ďalším videom, keď ten fot fotoaparát naozaj otestujeme poriadne v teréne, berem ho na fotenia a uvidíme, čo naozaj ten fotoaparát zvládne. Čo sa týka ostrenia, tak o to sa vám bude starať 4500 ostriacích pozícií pomocou Dual Pixel autofokusu, čo si myslím, že je dostatočne veľké množstvo a ide o to, že vlastne ten bod sa vám je hýbať, naozaj je to presný, je maličký a ostrenie vám funguje do minus 4,5 EV, to znamená, to je viac ako má 1DX Mark 2. Čiže naozaj s tým fotoaparátom zaostrite kdekoľvek, v akýchkoľvek podmienkach. Čo je zaujímavejšie, tak uh, máme tam 5 záberov za sekundu z toho 4 zábery pri kontinuálnom ostrení, to znamená pre športovcov to není úplne, ale ja si myslím, že sa to bude dať aj s týmto krásnym fotoaparátom. Samozrejme, tichý mod, už štandard pri osr RK, ani neviete, že to odfotilo. A čo je ešte zaujímavé o spracovanie fotoaparátu sa teda stará Digic 8. Čo je zaujímavé pre kameramanov, tak máme oficiálne špecifikácie už, má to Full HD, ešte nevieme s akým FPS-kom stále, má to 4K, ale orezané tak ako, takisto ako RK, takže tam sa až tak nejak toho veľa nezmenilo. Uvidíme, aké to bude mať FPS -ko práve pre kameramanov. Ale ja si myslím, že pre fotografov je to veľmi dobrý stroj. Poďme sa teda pozrieť na to, ešte, čo sa tu pomenilo. Môžeme si všimnúť, že trošku sa nám znížil ten hľadač, elektronicky trošku viacej je zasadený. Čo bol pre mňa také trošku prekvapenie, tak vedľa baterky je tam nová baterka. LPE 17, to znamená, zase budeme musieť podokupovať. Ale vedľa baterky je pridaný slot na pamäťovú kartu na SD. Uh, ja osobne, ak vám môžem povedať svoj názor, príde mi to logické riešenie, lebo nepotrebujem mať ďalšie dvierka. Je to fotoaparát, ktorý je určený a zaradený niekde pod EOS R. Čiže potrebovali ho trošku skresať, trošku zmenšiť, čo sa im naozaj podarilo, lebo tento fotoaparát s batériou a s pamäťovou kartou váži 490 g čo si myslím, že naozaj veľmi ľahké na to, napríklad, že väčšina zrkadloviek je teda výrazne ťažšia. Keď sa pozrieme ešte na to ovládanie, trošku nám toto zase poprehádzovali oproti RK, ako som už povedal, zmizol ten touch bar, alebo jak to volali. Pribudol nám sem klad, takýto joystick zvyknutý zo šredečky. Zase mi trošku chýba, že není otočný. Tým pádom budem si musieť zvyknúť na všetkých EOS r že clonu mením tu na hore na palci, nie dole. Ale čo sa týka sadnutia do ruky, tak veľmi dobre sedí v ruke, aj keď sa pozriete. Čiže naozaj perfektne mi sedí. Tí, ktorí máte väčšie ruky, vydali k tomu takýto krásny maličký grip. Ja neviem, či sa to dá nazvať grip, alebo iba rozšírenie veľkosti. Keď už robili grip, tak mi prišlo také zaujímavé, že dá tam možno tú vertikálnu spúšť. Je to samozrejme na výrobcoch, je toto taký maličký grip na tých, ktorí máte trošku väčšie ruky, aby vám to neprepadávalo. Poďme sa teda pozrieť na porty fotoaparátu, čo sú také veľmi dôležité záležitosti. Prvá vec, máme tu klasický port HDMI-USB-C, to znamená, tí, ktorí naozaj radi fotíte v štúdiu ako ja, káblujete si to, USB-C, perfektná prenosová rýchlosť. Mám však takú malú výhradu, tuším na EOS 7D Mark 2. Prvýkrát priviedli taký malý plastový držateľ, ktorý sa tam dal našľubovať aby ste si nevylomili tie konektory, či už po USB alebo HDMI. -čko. Toto mi tu trošku chýba, že to tam nedali, lebo všetky zrkadlovky to tam dali, naozaj stačí jeden maličký šroubik tam dať. Ale dobre, meriem. Klasicky ďalej máme kablovú spúšť, ktorá je takáto, s takým malým jackom. Tuším, že to majú aj nižšie zrkadlovky, tak robené. A potom klasický mikrofón a sluchátka, to znamená kameramani a vlogeri s tým budú naozaj nadšení. A keď už som pri tom vlogovaní, tak ergonomia tohto fotoaparátu, ja ho zapnem, aby ste to aj videli. Štandardne, keď takto si chytím fotoaparát, aby som sa mohol sám seba natáčať nejaký pekný vlog, tak naozaj, že presne na ukazovák mám on a off. To znamená začiatok a koniec natáčania, to znamená naozaj pre tých vlogerov, ja si myslím, že je to úplne, že ergonomicky presne správené. dokonca aj s 35 e rf RF, ktorú mám teraz ja nasadenú. Čiže to sú také tie najväčšie rozdiely, čo sa týka nejakej ergonómie, nejakého využitia. Ja ešte toho Peťa na chvíľočku zastavím, pretože sme dostali jednu informáciu, ktorú sme nemali počas natačenia tohto videa. A tá informácia je, že v AQT sme pre vás vybavili predstavovačku, taký ten training day s týmto novým RPčkom. Príde Pavel Sherry, to je taký náš technický guru kanonu. Ten vám bude vedieť všetko povedať o tomto tele, a na to, čo sa budete pýtať, ale hlavne budete si môcť toto nové telo vyskúšať. A ten termín ešte nie je daný na 100%, malo by to byť do týždňa, maximálne do dvoch. A hneď ako bude ten termín daný na 100%, tak ho vyhodíme na náš Facebook, Instagram, YouTube, všade, kde nás proste pozeráte na našom magazíne akvete.sk. A takisto chcem ešte povedať, že do pár hodín tento produkt si budete môcť predobjednať toto RPčko na našom e-shope akvete.sk. Teším sa na vás práve na tomto predstavovanie o pri ďalšom videu a Peťo môže pokračovať. Poďme sa pozrieť na samostatnú prácu s tým fotoaparátom a predovšetkým na to ostrenie, keďže stále ten mirrorlessový systém je aký je. Fotoaparát má možnosť automatického výberu tváre a eye detection. Ja som to skúšal po vlastne v asi poslednú hodinu. Skúšali sme to v rôznych podmienkach, snečné okuliare, dioptrické okuliare, pohyb. Musím sa vám priznať, že sem tam netrafil, hej, išli sme na clonu 1,8, sem tam to netrafil, ale naozaj to bolo pri myšových chaotických pohyboch, a tam sme ani neočakávali, že sa to naozaj trafi. Mimo toho, pri nejakom štandardnom používaní, to znamená portretovaní, po portretovaní v pohybe, nejaké momentky, veľmi rýchlo a veľmi presne chytal ten eye detection, ktorým som bol veľmi milo prekvapený. Samozrejme, takisto ako sme zvyknutí u Canon EOS R všeobecne, ostali verný svojmu dotykovému displeju, to znamená joystick tu neexistuje. Ostrime viete si nastaviť vlastne, môžeme sa na to pozrieť, neviem, či to bude vidieť na videu. Touch and drag setting, to znamená, viete si nastaviť, ktorú časť displeja vám berie, ako ostredne mne sa zase najviac osvedčil tento pravý horný roh. To znamená naozaj, že veľmi rýchlosť sa dá to zvyknúť. Ja už som si na to zvykol na Canon EOS R, keď som mal na testy. Na tej RP je to úplne identické, to znamená ostrite krásne takto, že idete a zoberete palec a hybete po celom obsahu, samozrejme, keď tam zapnete oko. Čiže ostrenie je absolútne bezproblémové, ja som v tom nevidel jediný problém. Ja som si pre vás pripravil niekoľko fotografií, ktoré si tak veľmi rýchlo prebehneme, aby sme sa na to pozreli. Takže poďme sa pozrieť teda na niečo, čo sme s tým nafotili. Samozrejme, fotoaparát ešte berieme so sebou a dáme mu aj reálne testy, aby sme ho niekoľko dní mohli skúšať na rôznych foteniach. Nech reálne vidíme, ako bude pracovať a aké budú tie výstupy. Ešte dôležitá taký doplnok. Fotoaparát fotí do JPEGu a fotí do ravu a samozrejme tam je tam aj CR3, čo je Compact RAW, čím sa vám výrazne zníži veľkosť súboru, ale nenastane tam žiadna kompresia oproti pôvodnému RAW-u. Takže toľko iba taký doplnok a poďme sa pozrieť na fotografie. My sme toto to, fotoaparát skúšali priamo u nás tu na predajni, skúšali sme jasne, jak to bude fotiť v rôznych svetelných podmienkách. Takže prvý testovací objekt bol Myšo, skúšali sme, čo sa stane, keď sa bude hýbať keď sa ja budem hýbať, keď sa bude aj Mišo hýbať. A vidíte, že napriek tomu, že sme to fotili na clone 1,8, tak stále má dokonalé ostrety oči. Skúšali sme taktiež, ako to bude ostriť v absolútne zlých svetelných podmienkach. To znamená, toto je nasvietené iba letkovým podsvietením, ktoré máme tu na všade okolo nás. Nebolo zapnuté žiadne hlavné svetlo ani nič. A vidíte, že absolútne bez problémov nám to tráfilo tu na krásne EOS r ktorého to vlastne máme druhý tu na dneska. Uh, tu na neviem prečo nám to neotočilo, skúšali sme detaily, ako to bude fotiť v rôznych svetelných podmienkach, v protisvetle, uh, myšo počas toho, ako si nastavoval kameru, to znamená, vidíte, že napriek tomu, že pred tvarou tam má displej kamery, bez problémov mu to chytalo oči a perfektne zaostrovalo. Čiže ja keď to tak zhrniem, keď to tak celé zhrnem, komu je určený ten fotoaparát, na čo je. Ako isto viete, špecifika ste už videli, dneska ste videli nejaké naše prvé dojmy. Zoberieme ho teda ešte aj na ostrý test. Zatiaľ ja si môžem po osobne povedať, že je to veľmi vydarený kúsok. Je to taký vstup do toho sveta mirrorlessového full frameu. Je to malé, je to lahučké, má to necelého pol kila, to znamená, dáte tam nejakú 35, ako mám teraz ja nasadenú. Je to maličký fotoaparát, ktorý môžete zobrať kamkoľvek so sebou, zároveň má stabilizáciu už ten objektív samostatný ale všeobecne ten fotoaparát mi príde taký použiteľný pre každého fotografa, ktorý hľadá <kým> druhé telo. Alebo prvé telo. Je to jedno. Je to fotoaparát, ktorý je maličký, je výkonný, o, naozaj, že príjemne sadne do ruky, je rýchly, je presný. Pokiaľ by ste fotili každý deň šport, Není to fotoaparát pre vás. Pokiaľ by ste fotili reportáže, ja si myslím, že bez problémov to zvládnete. Stále je tam tá moja polemika jednej karty, ale pravdepodobne sa s tým budem musieť aspoň na nejakú dobu určitú zmieriť. A je to fotoaparát, ktorý bude naozaj veľmi cenovo dostupný. Presnú cenu ešte nemáme špecifikovanú, ale ja predpokladám, že čoskoro sa ju dozvieme, keď oficiálne Canon vydá tú cenu, predpokladáme, že v nie priebehu niekoľkých dní. Čiže naozaj je to taký fotoaparát, podľa mňa perfektný pre vlogerov, perfektný ako druhé telo na, pre svadobných fotografov, pre všetkých fotografov, ktorí nefotia každý deň a nemusia sa až tak strašne bať o tie zábery. Ako druhé telo je to perfektná vec. Ako hlavné telo, ja poznám kopec fotografov, ktorí majú doteraz iba jeden slot. Zase tam je ten jeden slot môj. Ale mimo toho, ja si myslím, že to, práve toto je perfektný fotoaparát na všeobecné používanie. Taktiež cena, predpokladáme, že bude veľmi príjemná. A ja si myslím, že to mirrorlese je budúcnosť. Naozaj sa teším, keď Canon vydá nové rf objektívy a teším sa, keď sa za pár rokov budeme vidieť už iba pri takýchto hračkách mirrorlessových, Lebo naozaj, čo sa týka nejakého toho pomeru, veľkosť, váhy, výkon, zatiaľ si dovolím tvrdiť, že to je perfektný krok od Canonu a naozaj zaujímavý krok, mne sa to veľmi ľúbi. A uvidíme, čo priniesie ten ostrý test. Takže nezabudnite si nás pozrieť za nejaký týždeň, dva priniesie nám ostry test s fotkami z terénu. Samozrejme zatiaľ iba s JPEGom, lebo ešte nie je RAW podpora, ale ja sa naozaj veľmi teším na to, keď budeme vidieť, čo tento fotoaparát dokáže a ja pevne verím, že nás veľmi prekvapí. Takže ja sa na vás teším pri ďalšej recenzii, nezabudnite o taký týždeň, dva máme recenziu reálne z terénu a zatiaľ si aspoň pozrite nejaké fotky, pozrite si, čo si o tom myslíte a dajte nám vedieť do komentára, ako vás toto RPčko nadchlo, či ste z toho taký natešení ako my, alebo práve ste sklamaní. Takže vidíme sa pri ďalšom videu v priebehu pár dní.